Len niekoľko týždňov od predstavenia sa mi do rúk dostáva Nokia 8600 s prívlastkom Luna. Tá doplňa v palete Nokie už dobre známy model 8800. Podobnosť konštrukcie Luny s 8800 je zrejmá. Zmenilo sa akorát umiestnenie objektívu a novinkou je aj otvor prepútkov v hornej časti. Práve preto bolo aj do balenia doplnená táto reťazka. V balení Luny nájdete aj túto koženú handričku, ktorá telefón krásne vyleští. Odporúčam nosiť aj stále pri sebe, pretože už po pár minútach používania telefónu sa premení na dokonalú elektroskopickú pomôcku. Otlačky prstov vidíte takmer na každom mieste prednej steny. Zadná stena je už z úplne iného materiálu, špeciálnou vrstvou potiahnutého kovu. Luna obsahuje úplne nový konektor micro USB. Ten sa nachádza na jej pravej strane a vyžiadal si úplnú obmenu príslušenstva. V balení tak napríklad nájdeme aj adaptér s 2,5 mm koncovkou. Neviem, prečo Nokia nepoužila 3,5 mm koncovku, do ktorej by sme pripojili akékoľvek slúchadlá. Do 2,5 mm koncovky sa pripájajú štandardné slúchadlá, ktoré sú v balení. Ich kvalita je priemerná. Z hudobných funkcií Nokia 8600 ponúka prehrávač hudby so štandardnými funkciami aj FM rádio. Obidve fungujú na pozadí a sú prepojené s aktívnym pohotovostným režimom. Slúchadlá balení sú priemerné a takisto je priemerná aj hlasná reprodukcia hudby. Ešte väčším prekvapením však pre mňa bola absencia pamäťových kariet. Luna ponúka akorát 120 MB internej pamäte. Pre mňa je Luna len krásnou a drahou verziou Nokia 6300. Od nej sa funkčne odlišujem asi tak absenciou pamäťových kariet a ďalšími malými detailami. Luna je však luxusný telefón, ktorý je určený výhradne pre bohatých ľudí.